K detstvu neodmysliteľne patria rozprávky, no dnešné deti málo kedy zažijú ten pocit, že by im niekto pravidelne rozprávky čítal. A niekedy pošiam na počítači. No v piatok do obeda stovke detí zo Žarnovice predsa len niekto čítal. Poprvýkrát v Žarnovici občianske združenie Celé Slovensko číta deťom zorganizovalo takéto verejné čítanie aj v tomto meste. Vlastne o projekte som sa ja dozvedela cez Polsko, pretože tam už asi 20 rokov je kampaň Celá Polska číta deťom. Odtiaľ prešla kampaň do Polska, celé Česko číta deťom. A pretože ja žijem v Čechách, vlastne som tam študovala a zostala som tam pôsobiť, tak som si povedala, prečo by takéto pekná kampaň a takýto pekný projekt nemohol byť aj na Slovensku. Priniesla som ho na Slovensko. Pred niekoľkými rokmi, vlastne v roku 2009, sme založili občianske združenie Celé Slovensko číta deťom a už 5 rokov chodíme po Slovensku a čítame deťom. Zapojujú sa do toho samozrejme aj knižnice. Tento rok sme mali prvý týždeň čítania, kde vznikla už akoby taká vlastne celoplošná, celoslovenská kampaň, kde sa zapojili naozaj knižnice z celého Slovenska a všade sa čítalo. Záštitu nad týmto projektom prevzal prezident Slovenskej republiky, pán Andrej Kiska, a bol sám čítať v nemocnici v Bratislave. Skoro hodinu čítali manželia Babčanovci spolu s pani Kučerovou v piatok v kultúrnom dome žarnovickým deťom niekoľko úryvkov z rozprávok. Keď sa ich moderátor opýtal, že koľkým pravidelne doma čítavajú rodičia, zodvihlo sa len niekoľko rúk. Mne čítavajú večer, ráno a po obede. Až trikrát denne ti čítavajú? Tak veľa? A aké rozprávky ti čítajú? Stále jednu Zlatou lásky a potom kupujeme ďalšie. Čítajú mi málo kedy, ale nakedy mi iba čítajú. Ja si vyberám a potom mi prečítajú. Čítania boli spestrované živými interakciami medzi deťmi a moderátorom, ale aj vystúpeniami domácej školskej kapely základnej umeleckej školy Red Devo Junior. Občianske združenie Celé Slovensko číta deťom má už tento rok za sebou čítania v Bratislave, Bystrici, Trenčíne, Trnave, Zvolene, Sliači, v Novej Bani a teraz aj Žarnovici. Sice tu boli po prvý krát, no nie posledný. Robil sa taký prieskum, koľko hodín deti strávia v škole a koľko hodín strávia doma s rodičmi. Tak 700 hodín ročne strávia v škole a asi 7600 hodín strávia s rodičmi. Mali by sme sa zamyslieť, kto je teda zodpovedný za to, aby tie naše deti dostali naozaj do života to, čo si zaslúžia. A kam ich nasmerujeme, tam pôjdu. A o tom je aj tento projekt.